Máme tu tréning full bodyčko alias teplý Mirko. Prišli mi dva nové kotúče 10 kg, takže dneska ideme vyskúšať, či mi odíde pravý cecok. A každopádne máme tu full bodyčko, takže hneď začneme sériou s takými 70 kg cca plus minus. Keďže to nie je olympijská os. Čo sa zmenilo? Mám hrubší kokot, nerobí si srandu. Dojebal som si pack deck, takže teraz začínam väčšinou na bench pressy. Takýmto štýlom som si dojebal pack deck, čiže už tam nemôžem nakladať tú jednoručku. Vidíte to? Už to začína pomaly a isto aj tu. Proste Kettler Play Bunny za 200 € od feťáka, nevadí. Takže už sa nemôžem progresovať na pack decku, takže teraz valíme bench press. Takže toto sú tie nové kotúče, desiatky, krásne. Budem potrebovať väčšiu os za chvíľu. Takže už to nemám kde nakladať a urobil som si taký upgradík. Proste improvizuj, prispôsob sa a prekonaj to. Takže na toto dám na tyčku a sem si zavesím 7 kg kotúčik a ide to proste jak po masle, takže zase ginky, krystalky sip. Takže ide to proste, len to chce proste furt vymýšľať pičoviny. Takže dávame si prestávočku, aby som to rozdýchal s touto kuklou vyjebanou na ksichte. Inak, prečo nosím kuklu? Príde mi to zaujímavé, baví ma byť tajný, píšni tajného. Ale hlavný dôvod je ten, že nenávidím svoj ksicht, takže nechcem vidieť svoj ksicht. Ale väčší dôvod je ten, že baví ma byť proste tajný. Alias predlakte na konských steroidoch, nerobím si srandu. Nič, idem hneď skáčem pre ďalšiu sériu. Toto si musíme napraviť. Dakedy, keď som bol ešte 20-ročný chalan, tak som drepoval. Tak som benčoval tak, že som si dal takto nohy, lenže jak to urobím a mám proste, už to mám v rukách, tak normálne dostanem sem krč a to je v piči. Takže nohy si ja dávam takto na benči, že proste úplná pohodička. Určite nerobím toto, ty kokot, ja nechápem, že kto toto robí, na kupiču. Dobre. Poďme na to. Krása. Nič krajšie není v tomto živote. Inak pijem pri tréningu, väčšinou vždycky pijem, keď pijem vodu, tak si dám, že za deň si dám dve také menšie skopy z BCAčok od Jim Beamu, strawberry, lemon, do piče. A človek sa viac vie sa dokopať k tým vypitiu 2 až 3 litre vody. Samozrejme ja dám tak 2 litre a 3 liter už čistá voda. Takže odporúčam ľuďom, či majú problém vypiť čistú vodu, si tam najebať aspoň tie BCAčka a potom to proste ide. Takže tak, lebo voda je veľmi dôležitá. A idem teraz na pomaly semifinále. Takže dal som tam 5-ky a tie 5-ky dám preč. A pôjdu tam tie desiatky fajnové. Takže tak. Každopádne fajne cítim. 2 dní som mal rest. Takže proste cítim perfektne oddychnuté telo. Takže nevidím dôvod na
Počkaj. Dneska budú dobré výkony, lebo včera som si nehonil. Takže mám testosterón trošku povýšený a generála 1. Vždycky idem, na 8 sérií. Môžem ísť viac, ale vyhýbam sa tomu, aby som mal proste svalovicu na cecko, lebo svalovica nie je indikátor, že to cvičíš správne a vtedy je vlastne akože ti rastú svaly. To je píčovina. No tak myslím, že dneska to už všetci vedia, ale tak nájdú sa stále ľudia, čo cvičia iba biceps. Krásne vyzerá ten benčík naložený. Cítim sa, keby tam bolo 200 kg. Fuj. Takže nádhera. Každopádne hrá nám tu fajnová Fuerza Arma. Zabudnutá skupina, ktorá už samozrejme nekraftuje treky ani nič. Čo je škoda, pretože to bola jediná taká rapová skupina, kde, ako by som to povedal, počúvam hocičo, ale najlepšie akoby taký štýl hip-hopu, alebo ja viem, že oni neboli hip-hop ani nič, oni boli proste organizovaná skupina, ale nerobili si srandu. Boli tvrdí jednoducho, chodili tam policajti na tieto ich koncerty a páči sa mi, že nie sú to reperi, čo repujú o drogách. Ako ak tam repujú o drogách, tak o vykopnutí dverí a ako dílerovi zoberú všetok tovar, tak to sa mi páči, pretože mám strašnú averziu voči drogám a týmto ľuďom, takže tak. A je to taká skupina, kde človek boha sa strašne, ale ty kokot. Jednoducho je to testosterón rap, to by som chcel, skrátim to úplne. Proste testosterón rap a viac by som to nerozbíjal. Každopádne, neviem prečo nevidím svoj ksicht nosný. Dám si to sem, počkaj, nie sem. To je dobré takto. Super, ne? Hrozne som sa tešil na prichádzajúcu jar, pretože v zime je to tu šialene depresívne, takže ja proste milujem obdobie grilovania, grilovačiek a týchto pičovín, zvádzanie na tráve a síkanie proste susedovi do druhej záhrady. Takže na to som sa veľmi tešil a dvíhanie proste, keď máš otvorené dvere a tak mne je jedno, aké počasie. Keď bolo aj minus 20, tak som tu cvičil. Takže tak. A celkovo milujem samotu. Taký samotársky typ života. Ako normálne viem cvičiť aj vo fitku, ale vo fitku nemôže proste človek robiť isté veci, kričať. Ako môžeš kričať, aj spievať si, ale tak ľudia si o tebe niečo pomyslia, ale tak to je v podstate nepredmetné, keď máš piči, čo si ľudia o tebe myslia, ale takto, keď je človek sám, tak nemusíš sa furt pozerať za seba, že ti niekto ide proste po krku a takto. Že tu je to také proste, človek sa tu super cíti. Naozaj, úžasne to tu je. Sice tu nie sú pičky, na ktoré by som pozeral, to je jediná škoda, ale tak sme vo svete, kde si človek pozrie Instagram a stačí scrollovať, ale ja potrebujem stále kráčať. Ja proste kráčam furt. Ja kráčam aj keď spím. Že robím si série, že spím hodinu, potom sa zobudím a zase kráčam proste len tak po izbe. A kráčam tak 5 minút a potom si len zase lahnúť. Potom príde budík a zase takto. Nerobím si srandu. No, celkom sa bojím, lebo vyzerá to veľmi nebezpečne, takto naložené. Neviem, či tam dneska dám tie sedmičky. Tie 7-kilové kotúčiky. Idem si vysmrkať nos, lebo ma jebne. Jaj, ty piča.
Co je skurvisíne, je to teď, nebo nikdy. Piči, skurvená nádcha vyjebaná. No nič, ideme na to. Proste ginky, krystálky, sip. Pičo. 10 jogurtu, 20 kg rejsky. No, toto už je vážna vec. Nie je pohoda. Osem. Op. Ty kokot. Krásne. Nádhera. Ale neviem, či to naozaj jebnem tie peťky, ale asi hej, mám taký hype, že by som to tam jebol. Pardon. Ale môžem sa vyhovoriť na to, že kurva, mám to tam dať. Mám tam najebať tie sedmičky. Kurva. Hroznú chuť tam to mám najebať. Piče. Asi to urobím. Potrebujem, aby si istila svojho syna. A zase natáčaš, nie? Áno. No tak vyzerám ako... Ale mama, bože môj. A ty si mama. Juro, a to nemáš veľa toho? To ty si... A ja to budem vládať? Ti poviem, čo máš robiť. Ak by som náhodou nevládzal, tak mi dáš facku, alebo pesťovku rovno. Ja. Pesťovku? Hej. Ty si nenormálny. To ma preberie. Nie, počúvaj, ak by náhodou to som nevládal, tak iba začneš dávať kotuče, ja to viem nahnúť. Ale budeš tu a normálne by si mi to, že poď sem. To je jebe, Juro. Ježiš, kľud. Tak to budem, ak by som nevládal, tak to prídeš a pomôžeš mi dotlačiť tú činku, ale ja to budem vládať, neboj sa. No, žiť rýchle, umřiť mladý, mama. No. Chcem, aby si ešte mladý umieral. Poďme na to. Poďme sa cítiť, ako keby sme sa volali Milan, alebo Miloš, alebo Stano. Ty kokot. Dobre, baba. Zvládol som to. Môžem objednať ďalšie kotuče. Ale už dosť. Ale nerobím si srandu. Díky, mama. Takže sme to zvládli. Bolo krásne cítiť to progresívne preťaženie konečne. Konečne mám upgradenutý bench press, čiže môžeme vyrábať ďalšie games, lebo som cítil, jak úplne mohol som ísť do úplného zlyhania, ale nechcel som uviesť mamu do rozpoloženia nejakých emočných oných, takže som radšej neriskoval a odložil som to, ale keď príde môj synovec Alex, tak to poriadne rozpálime a pôjdeme do plnej mŕtvoly a keď spadnem, tak zoberiem tie dve jednoručky a dám si rýchlo triceps a keď sa postavím, tak pokračujeme ďalej. Takže tak, každopádne potreboval by to väčšiu os, jednoznačne väčšiu os olympijskú, alebo väčšiu, olympijskú nie, lebo by sa mi tam neobchali. Hrubé by to bolo, hrubé, veľmi hrubé by to bolo na té kotuče. No, čo sa vymyslí. Černé mraky se stahují, přichází tvůj soudný
den, Armagedon začína, brzy se lede pobelem. Celý dav křičí tak live jako Tupac, tohle je náš příběh, straight outa Ostrava. Nevěš hlavu, protože kapitola nekončí, připraveni zemřít jako Notorious B.I.G. Celý dav křičí tak live jako Tupac, to je pro všechny, kteří nás chtějí vidět před soudem. Znamení keku směřuje na bega jedoucí kolem krutý trest pro všechny, kteří nám dávali nějaký pojem. Oldschoolový street rap, pravý ostravský teror. Narodil jsem se proto jak Conor McGregor. 10 let fuerzy, rozbíš šampaňské body Karla. Minulost je za náma a budoucnost tak krásná. Na tebe svět sere, učí ve škole. Scéna sere, my jsme část historie. Legenda nezemře, legenda tě přežije. Ty dvě čísla hoří. Viete, čo ma baví strašne, že keď niekto povie, že nie, ja sa nechcem fotiť, ja som nefotogenický, vieš, tak ten človek má väčšinou na svojom profile také také selfie fotky, vieš, a tam úplne vyčančaný a taký istý som aj ja, že ja síce hovorím, že nosím kuklu, že nemám rád svoj ksicht, ale je to kvôli tomu, lebo proste ja keď vidím svoj ksicht akoby z uhlu tej kamery, tak vyzerám úplne inak, jak na tom selfiečku, takže ruku na cikulu, že kto to tak má, že proste chce odfotiť selfiečkom a keď vás odfotí niekto iný, vyzeráte úplne inak. To je, že v piči, kurva. Bodaj by ste všetci mali, no nič, jebem na to. Nič, ideme oné. Môj obľúbený cvik, pack deck. To už len taká dopumpovačka, taký doplnkový cvik, taký prívesok na kľúče proste, vieš. Že tu ideme proste ginky, tu už krystálky moc sa sypať nebudú, ale je to také proste doplnkové proste, že ja som sa aj tešil k tomu benchu, lebo úprimne už ma nebavilo cvičiť cviky na ramena a keď ho cvičíš viac menej bench, tak v podstate si zaťažil, akože dosť tam odcvičíš aj tie ramena na tom benchi, že preto je proste ten bench presne taký komplexný cvik, chápeš, je to ako žena, ktorá má cicky, pery, proste aj tu prdel, chápeš. Takže bench press je naozaj úžasný cvik a je to veľmi všetečný cvik. Takže tak. No, takže ideme tu odcvičiť ramena. Keďže som cvičil bench press, tak už sa viac menej ako dám nejaké série na rozpašky s jednou jednoručkou. Viac sa mi to páči, ale nerobím si srandu. Mám iba túto jednu takú supernú jednoručku. Mám potom dve také, len tie sú už naložené a nechce sa mi to nejako v tom montovať. Vrajím, tie ramená sú už viac menej zničené, takže to stačí úplne doťuknúť proste týmito smiešnými rozpaškami. A keď rozpašky sú celkom estýr na ramena, čo si budeme. Krásne. No, každopádne ďalší cvik, čo pôjdem. A vidieť tú lavičku. Tak si vlastne dám nejako takto a ja si tam akoby takto lahnem a pôjdem normálne proste tie zadné delty, no zadné ramienka, to je všetko. Takže, keďže už mám pred 30-kou pár mesiacov, už som pochopiteľne v piči, pretože som dohnal všetky achievementy, ktoré som mal dohnať v 50-ke, tak ich mám už v 30-ke. Zlatá žila, vredná riči, platnička dojebaná. A mohol by som pokračovať. Takže musím cvičiť ako senior. Opatrne, šetrne. Ale vždycky vravím, že ak mám pri niečom zomrieť, tak zomrem s šinkami v rukách, než s pivom v ruke v krčme, ty kokot, v nejakom šenku vyjebanom. Takže učte sa, nebudem tu večne. Ja sa nespavnujem len tak hockomu a niekde, hocikde. Takže tak. No už tu máme chrbát, klasický. Keďže mám dojebaný tento stroj, tak už valím iba kladku širokým úchopom a potom tým úzkým, keď necvičím nohy. Keď cvičím nohy, tak mi stačí iba ten jeden úchop. Takže
Krása. Semio, tú piču musíš zničiť. Každopádne, a nie som z toho úplne nadšený, no. Dobre, idem ďalšiu sériu. Idem si po sériu, po cerku. No poďme na to. Poviem vám jeden pedofilný vtip. Je to proste hnusný vtip, ale tak ma napadol počas tej kladky, keď sa spomína, jebem na to, že keď príde pedofil na návštevu a spýta sa ťa, že či si môže skočiť na malú. Dobre, jebem na to, kokotina. Každú pedofilov by som... Každopádne, dneska naozaj krásny tréning. Ja si neviem predstaviť, že by som nešiel cvičiť, lebo sa mi nechce. Také niečo u mňa neexistuje. Ja som najviac na nervy, keď mám rest, keď mám proste voľný deň a ja by som najradšej cvičil každý deň. Hej, že keby som to vedel zregenerovať, tak by som si vedel predstaviť cvičiť každý deň, hej. Takže tak. Ale tak snažím sa cvičiť obdeň, hej, že nemal by som, lebo 4-krát docvičiť jednu partiu za týždeň je celkom dosť. Ale tak počúvam svoje telo, že kokos, keď cítim ramen, bolesť v ramenách, alebo na prsiach, alebo nejakú inú partiu, tak radšej si dám prestávku a nechám oddychnúť celé telo, hej. Takže tak. No, koľko máme? 6 minút, keď sa mám dobre. No, každopádne už sa blížim k finálu. A hej no, pecka. Dneska musím zrýchliť tréning, lebo musím frajerke skúpiť cigarety. Lebo, nie že by nemala 18 jebeti, ale v tom obchode je vlastne 24 obchod a teraz je zatvorený. A dá sa tam dostať, ale potrebujú moju Face ID, takže ona nemá tú kartu, kobietnú ťacku, čiže si nemôže sa mnou robiť účet a ísť si proste, takže musím ísť áno. Proste, čo by sme bez mňa, čo by ste bez mňa robili všetci? Do piče. Kurva, ja som ako vaša mama, ktorá vám môže poradiť. A ja vám poradím. Ja vás udelám pořádnymi chlapi, týmahle rukama. Digalo. Tu ju ani ten sex nemôže baviť s takým laňochodom. A ty, že máš malýho, tak ho vraz do prdele. Ale tak, keď ho máš malého, tak si v piči. Ale iba kúsok. Každopádne, hneď ma to napadlo, že tí, co cvičí, majú malé perka. To je ono. Ale nie, podľa mňa to je mýtus. Kto by neveril, ať strčí ptáka do dveří, ale nie. Je to pičovina, môžem potvrdiť. Nie, že by som bol teplý, ale koľko razy, keď som prišiel do fitka, tak proste priznajme sa, že prídeš do fitka a ja som 120 hetero, hej, ale keď prídem do fitka, tak mám väčšinou pohľad takto
otvoríš dvere a hneď vidíš kokoty. Chápeš? Takže vieš, do piče, telefón do rúk a vidíš, robíš sa, že si nič nevidel. A chápeš, anakondy. Takže to je úplná hlúposť. Podľa mňa chlap, keď cvičí, tak podľa mňa sú viacero, akože teraz sa nad tým tak rozmýšľam, tak je viacero, akoby tu sa rozchádzajú názory, že je viacero dôvodov, prečo chlap cvičí. Za mňa je cvičenie istá terapia. Človek, ja keď cítim hociakú stresovú situáciu, aj keď mám rest, idem cvičiť, hej. Akákoľvek situácia v živote, idem cvičiť. A potom je tam ďalšia vec, že milujem tú bolesť, je to závislosť, odlišujem sa mojím životným štýlom, jak cvičím, jak vyzerám, sa odlišujem od ostatných ľudí, chápeš? Lebo, cvičenie je podľa mňa veľmi ťažká vec. Málo ľudí pri tom ostane. Ja som veľa ľudí dokopal k cvičeniu a vydržali 2 z 20, hej. Takže pre mňa to je veľmi atraktívne, že keby to bolo také ľahké, tak by všetci vyzerali nabité a silní a všetko, hej, ale nie, takže to ma hrozne na tom baví. Takže tak. Takže v tom je cvičenie podľa mňa úžasné a to je možno z viacero dôvodov, prečo to, ale áno, verím tomu, že aj keď chlap, keď si kúpi veľké auto, tak si niečo tým kompenzuje a určite sú aj prípady, kedy chlap cvičí kvôli tomu, lebo ho má proste malého. Takže asi toľko k tomu. Ale keďže som sexuálny somelier a kognitívny, jenom si srandu. Ak by bola nejaká otázka, čo sa týka sexu, sem s ňou. Ja mám ročné skúsenosti v oblasti somelierstva. Nerobím si píču. 12 minút, do píši. Kokos. Nedá mi jednu vec. Počkaj, ja cvičím ešte jednu sériu. Ale budem pri tom kecať. Nechápem chalanov, ktorí majú že fakt, že dobré formy, že fakt ukážkové formy, kedy by mohli chodiť normálne bez trička aj cez zimu. Tak nechápem, prečo to nasypu. Prečo to nasypu a potom, keď majú brutálne formy, že oproti tomu, jak vyzerali naturálne, tak majú neskutočné formy a nosia mikiny, hej? Oversize. Prečo? Na čo ste potom nasypali, chápeš? Aby si urobilo 100 fotiek na Instagram a potom, keď vysadíš, alebo ti niečo odjebe, tak budeš proste postovať fotky a chodiť po kanáloch, či jak? Nechápem. Akože ja teraz som v mikine, ale nemá to ten dôvod, že by som sa hanbil za svoju postavu, ale je celkom zima a nechcem, aby som prechladol. Ale chápeš, keď si na steroidoch, tak kokot, boha. Videl som veľmi veľa dobrých naturálov. Boli úplne, že chápeš, že v tielkach proste pekne sa ukazovali, videl si pekné tie rysy, obrysy, pičoviny, ale ako náhle to nasypu, tak hneď veľké trička, potade to, vidíš iba maximálne predľahte a to psio, proste ja to nechápem tú logiku. Takže povedzte mi, že aký to má zmysel proste nasypať a potom chodiť zahalený jak ty kokot, jak v búrke ty kokot nejaká moslimka. Inak čo sa týka rúk, tak jednoznačne cvičím toto tu. Proste neviem ani jak sa to volá, taký som dutý. Ale budem na tom pekne progresovať. Teraz idem úplne z posledného. Takže tak. A ešte chodím tento cvik. Proste klasika, neviem či to vidieť.
Ale áno. Tento cvik chodím. Perfektný cvik. Ale to si myslím, že už vie každý dneska. Tiež vieš pekne progresovať. Šesť. Takže toľko k rukám. A čo sa týka triceps, nemusím ani natáčať. Kladka a jednu ručka za hlavou a občas ten bench press na úško. To všetko. Díky za zjadnutia, komentík, lajkčík a zvonek. Robím sa piču. Absolutne ma to nezaujíma. Keby to mala vidieť iba moja mama. Zen.